takto. OK, kritiku. O nie! OK, poď, áno. Jo. OK, ideme im na posteľ, Nemajú zabezpečenú posteľ, OK. O, majú moje. Nie. Prosím. Áno, posteľ! Jo. Oh, fuck. Áno, skapte. Oh, nie! Toto vyšlo super! Baby, I want you to know, you are all I want to see. Takže čaute, ja som Onás, vítam u mojeho ďalšieho, a tentokrát je to ďalšie video z Kongio servera. A ako môžete vidieť, no tak som tu na takej novúčičkej vecičke. Je to vlastne Bed Wars, ktorý sme tu pridali pred pár dňami. Bude sa tu pridávať aj Skywars a Build Battle, a ako môžete vidieť, no tak fanúšikovia už určite vedeli, že idem natáčať. OK. Toto video nahrávam aj trochu sám, pretože je skoro ráno a je nejak tak 8 hodín a je tu aj tak veľmi veľa hráčov. A Build Battle sme... je offline, pretože bol trochu zabugovaný, proste potom ako skončil hra, no tak hráčom zostal kreatív a tak ďalej. Časom tu pridáme aj One in the Chamber, takže pripravujeme, ale to až neskôr. Survival Games tu na už je pridané, takže môžete proste iba kliknúť. A Annihilation, čo sa týka Annihilation, no tak Annihilation pridáme až v veľmi ďalekej dobe, pretože Annihilation znamená nový server, proste samostatný server a celkový prechod na Bungie Court. Teda to aj bude trochu náročné, a ako môžete vidieť, no tak je tu pár fanúšikov, ktoré si ma našlo. Ani neviem, ako sa tu dostali. A A Jump Bleach to bude tiež za chvíľu. No, a teda dneska si ideme zahrať Bed Wars a mohli by sme ísť do novej arény číslo 3. Takže ideme Bed Wars 3. OK. No, a teda pripojíme sa tam. Takže to tu je také menšie lobby, čo som urobil s tým, so Svatom. Je to, ideme napríklad do Blue Teamu. No, a čo to vlastne je ten Bed Wars? Určite niektorí z vás viete, čo je to Bed Wars, ale pre tých, čo nevedia, čo je to Bed Wars, no to ani nemusím vysvetľovať, pretože Bed Wars vlastne pozná skoro každý. No. A ešte jedna informácia, že prešiel som na iný nahrávací program Bandicam, špeciálna verzia, ktorú mi daroval Bandicam, ako keby ten výrobca. Takže áno, Bandicam vyrobil pre mňa vlastnú aplikáciu, ako taký menší dáreček, alebo tak za 15 000 odberateľov, takže Bandicam, ďakujem. Je to vlastne vylepšená verzia Bandicamu, ktorá mi umožní viac zachytávať tých FPS-ok, zadržiavať, takže ako môžete vidieť, no tak mám 60 FPS a stále, a áno, ešte že toto video natáčam na 60 FPS alebo Full HD, takže, lebo keď som natáčal s Rapsom, no tak mi dostalo okolo na 50 až 48 FPS, no takže, teraz je to už konečne, takže, už sa to dá. A toto video preto nenatáčam so shaderami, pretože toto tu je server na 1.8 a shadery mám na 1.70, takže ešte si musím prehodiť shadery na tú 1.8, ale to aj bude trochu problém, lebo shader z 1.8 není kompatibilné s Optifinom 1.8, takže to budem potom musieť tam trochu poriešiť, alebo sa ešte opýtam Janka LP, čo je ako keby taký špecialista na mody a takéto tu na somarinky, takže to je úplne v pohode. A áno, ty mi tu hádžeš rovno aj veci, ďakujem. Kitty Power 5, a ja si tu ešte rýchlo zoberiem veci, si kúpim meč, hoci som aj mohol počkať ešte na jeden bronz, ale to nevadí. No, a ešte, že v budúcej dobe sa ešte môžete tešiť na video s Mackom, pretože s Mackom dohadujem, že urobím nejaké video s ním, nejaký Skywars alebo tak, pretože veľmi ste chceli potom video, čo som natočil s Mackom a Kongim, aby som ešte niečo natočil s Mackom. No tak teda ja vám to teda splním, takže áno, vyjde video za chvíľu s Mackom, alebo môže napríklad vyjsť aj Sportim, vlastne to je úplne jedno, povedzte mi do komentárov s kým chcete video a ja si to viem dohodnúť, po prípade sa ho opýtať a môže byť. No, a my už sme skoro v strede,
OK, tak, tak. O, ja už nemám bloky, nevadí. Dúfam, že ty máš bloky. Áno, má tie hráči, ty máš bloky. No, a teda ideme útočiť na ostatných hráčov. Tvoje, ja mám 100 zaseknutých 60 FPS. Ja, proste, to je úplne lepšie ako Fraps, tento tu na Bandicam. Dúfam, že ma aspoň nezradí tento Bandicam, pretože je fakt celkom vynikajúci na to, že to je Bandicam a veľmi veľa ľudí nemá rádo Bandicam. No, títo tu sa stávajú do stredu, ja ešte by som chcel, o, ďalšie zlato, okej, okay, ideme si kúpiť, o, tu je ďalšie zlato, okej, okay, no takže ideme radšej domov si kúpiť nejaké vylepšené veci, áno, ty Kitty Power, toto bolo všetko vykryli, okej. Okay. No, takže ideme si kúpiť ten, o, to moje železo, o, môžeme si kúpiť nový sword. Neviem, či si mám kúpiť luk, ja si asi kúpim meč, pretože v tejto tu na situácii je meč asi najlepším, a je asi najlepšou voľbou si ho kúpiť. No, kúpime si takto, no, meč, a ešte potrebujem 2 zlatá na luk, aj šip. No, počkaj, 2 zlatá, áno, 2 zlatá, no, máme jeden. To je, no poď. Aha, to je môj, o, díky. Ja si to veľmi milím, lebo my tu až nemáme pridané mená, teda mená tí farebné, a preto si to milím, takže v budúcnu určite očakávajte aj mená nad nickmi. No, tak, si kúpim a ešte šíp. OK, o, nie, zlato som tam hodil, o, OK, už ho asi nezoberám, no, toto si dám tu, OK, a všetko máme usporiadané, ešte si kúpim nejaké bloky, a Marvex, nie, Marvex tu není, Marvex, neviem kde, no, ideme do stredu a ideme niekoho vykyliť, pretože mám ultra, ale ultra super náladu dneska, neviem prečo, čím to je, a proste mám dobrú náladu, no pod ty pipik. Opať. O, oh, okej, okay, jeden je dolu. Kde je ďalší? Aha, tu je. Aha, nie, to je Kitty Power. Okej. Okay. Tu je ďalšia. Tak. No, ja by som možno aj išiel na niekoho zaútočiť, pretože sme tu len tak. Okej, okay, už sa tu nahrnú. Hrnú sa tu. O, oh, však si to ja mám luk. O, oh. Spadni. OK, toto bolo veľmi lamacké. Moje look skilly nie sú až tak úplne super, ako som predpokladal. No, takže cieľom je tak všetkých zabiť. No, áno, áno, skap. Tam je ten mon. Copyright mena. Tak, OK. Tak, spadni. Áno, super. Spadni. Hej, da fakt, prečo ho nemôžem byť? Aha, pretože ten, jak sa respawne, no tak potom ho nemôžem pár sekúnd killovať. Tu si urobím tak, o, nie, tak toto nemôžem robiť, tak. Oho! Oho, toto, toto nemal chybu. OK, tam ten sa zaterasil, to je teraz takto. OK, kritika. O nie! Nechaj ma. Toto som absolútne, ale absolútne nečakal. Prosím, nech to nikto nebude. Prosím, zlato. Toto bolo také lamacké. Ja som proste neklikol na Včko, ale na Kvčko a pritom som vyhodil môj meč dolu. Nie! Ach jej, tak toto tu nám bolo pekne, ale veľmi pekne lamacké. Potrebujem ešte jeden tu na zdroj. Zlata, alebo ten onen zlata, aby som, o, oh, okej, okay. A idem si kúpiť meč, omg, oh, trebalo mi toto, okej, okay, ale nevadí, hraje sa ďalej, no a ešte, že trochu informácie o tomto serveri, je to vlastne ragegames.cz, teda .eu, pretože, ako viete, no tak Kongi si zobral partnerstvo od jedného chlapíka, alebo teda jedného kamaráta, čo vlastní hosting, a ten mu vlastne dal vlastný server, a dosť výkonný server je to, server so 18 jadrovým procesorom a ešte je tam 128 GB RAM, takže očakávajte na tomto serveri veľmi, ale veľmi malý ping, pretože ako som už povedal, tak tento tu server beží na 18 jadrovom procesore a na 128 GB RAM. No,
A my môžeme ísť plná toho. No, padaj dolu, padaj dolu, dolu, OK. A my môžeme ísť zaútočiť na týchto tuná. Kidov. Na čo som si kúpoval jablka? Dám. Dobre. Tak. Choďte, choď preč, choď preč, choď preč. Ja si to urobím aj tak cez tú hore. Oh, damn son, where do you find this? Oh, okay. Oh, shit, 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 shit. On ma look, on ma look, on ma look. Oh, fuck. Ne, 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 ne. Tak. Okay. Oh, OK, ale nevadí, hraje sa ďalej od veľmi veľa bronzu. No, potrebujeme si aj ustražiť posteľ, takže to nebude nič ľahké. Takto si kúpim brnenie a moon pod za mnou. Nie, nie, idem. Lebo ja si idem po moje zlatá do stredu. Jej. A dúfam, že tam nikto teraz nebude. Dúfam, že tam nikto teraz nebude. Áno, OK, mám zlata, to je jak načasovanie. OK, no, mám 4 zlata, takže môžeme si za ne kúpiť nejaký dobrý luk. A mám aj meč, no, takže díky. Poďme si kúpiť luk. Nejaký taký poriadny, no poriadny nekúpim za 4 zlata, ale tak aspoň niečo, no. OK, dokaj, uhni. OK, asi aj tak nájdem cestičku, neboj sa. No. Kúpim si takto brnenie, aha, síce brnenie už som si kúpil, takto. Dobre, to si dám tak, tak a tak. No, ešte si kúpime bloky a jedlo a nie, nekupujem si jablka, ale kupujem si stejky, tak, super. O, môžeme ísť, počka, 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 o, nie, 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 to je lamak. O, okej, okay. Dobre, tak toto zlá sa mu extra nevydarilo. Matej hrač. A toto je video, a žiadne som už nenatačal video od, proste, dlho som už nenatačal video sám, tak som sa teda rozhodol natočiť video sám. A nie, nepôjde zase domu, nepôjde zase domu, spadni, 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 jo, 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 oh, okej, to je môj. No, super, zabil som hrača. A tu na je Matej hrač. Počka, to je kto? To je Yellow, oni už sú zničení. V rejde. Počkaj, toto je red? Nie, toto sú zelení. V rede sú iba dvaja hráči, takže môžeme ísť na tých dvoch hráčov. OK, stav sa tam, stav sa tam. No, zoberiem si takto jedlo. Veľmi veľakrát hovorím no. To musím odnaučiť. No, takto budem strieľať. OK, no poď. Ideš prvý. Ja som je pozadu. OK, a môžeme ísť. Ideme na to. Ej, karamba. OK, no. Dobre, ideme hore. Maka, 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 maka. Oh, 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 oh. Dobre, super, super. Toto sa vydarilo. Dúfam, že máš kompač, Matej. Dúfam, že máš... Oh, shitorino. Né, takže potrebujeme si kúpiť... Počkaj, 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 máš, nemá, nemá išiel na posteľ a nemal krompáč, takže ja ho asi budem musieť ochrániť, alebo teda nie, však si zoberiem normálne, takto tu, zober kromp, teda aj ja zoberiem kromp, takto zoberiem krompáč, a je to úplne jednoduchá taktika, proste zoberiem si takto krompáč a ideme zničiť posteľ, iba dúfam, že nám nezničia posteľ za ten čas, čo my im zničíme posteľ, ale my im zničíme posteľ za tým čas, čo nám oni zničia posteľ. No, tak, tak, o, oni tu majú aj Edstony. O, oh, okej, okay, okej, okay, moja posteľ, jo, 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 okej, okay, takže majú zničil posteľ, teraz už ich iba vykyliť, tak, okej, okay, dobre. Parkour level skill. Či parkour level pro... parkour level skill. OK, je tu jeden. Takto. Critical. Dobre. A kde je druhý? Druhý by mohol byť niekde... Tu. Ne, nikde není. Tu kde... proste nikde nie sú hráči. Ešte je jeden červený a... Nie sú tu proste. No. Ale to absolútne nevadí, pretože môžeme ísť ešte na greenov a potom ešte nájsť jedného toho červeného, čo mi si to hodila. O, oh, instant heal, díky. No, zoberiem si takto. Goldy a... Ja si myslím, že mohli by sme ísť aj na tých...
zelených, keď sa nám pošťastí. No, takto. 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 Okej. Okay. Spadni, spadni, spadni. Áno, okej, okay, okej, okay, okej, okay, môžeme ísť na ne. Okej, okay, poď, poď, poď. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, poď, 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 áno, áno, jo, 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 okej, okay, ideme im na posteľ, ideme im na posteľ! Nemajú zabezpečenú posteľ, nemajú zabezpečenú posteľ, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. O, oh, majú, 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 ne, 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 prosím, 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 áno, áno, posteľ, jo, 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 oh, fuck, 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 áno, skapte, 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 oh, ne! Toto vyšlo super. A to nevadí, ideme si kúpiť krompáč a aspoň krompáčom im ich ideme zabiť. O, tu mám, už mám rovno nachystané vecičky, díky moc. A už ich iba zabiť, už nič iné, iba ich zabiť. Tuto hru myslím, že vyhráme na 100%. Na 100% túto hru vyhráme, podľa mňa. Aha, takže pár ľudí sa odpojilo zrejme z hry. Tak, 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 tak. Už je iba jeden zelený, už je 0 červených, už je iba jeden zelený, takže toho dáme aj s týmto tu na mečom. A tak, tak, dobre, no kde si, kde si, kde si, zlata už sú nám teraz k ničomu asi. O, vyhrali sme, tak toto by bolo z toho videa všetko, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte nás aj naďalej a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa, takže čau.